Čaute ľudia, s vami Luky Košice, dneska u nového videa z hry Z-Bus. Znova, prvýkrát s otokárom. Kúpil som si teraz nový. Je to krátka verzia a neviem prečo sa tomu nedajú otvoriť druhé dvere. Ale to teraz dneska necháme tak. Môžete mi poradiť v komentoch. No a podľa mňa môžeme ísť na to. Ako vám teda ešte poriadne to bude podstatné. No, výfuk máme tuto, ide 80, ale dneska som to skúšal, nejde iba 80. Takže môžeme ísť. No a asi si dáme nakoniec pravidlo. Budem sa snažiť, ak to pôjde, vydávať videá každú stredu. Po prípade, ak bude nejaký voľný deň, tak aj v ten voľný deň, a v stredu asi budú furt. A práve sme naborali. Jej. Môžeš mi vysvetliť, prečo nemôžem ísť rovno? Ideme po chodníku. Svieti nám TCS-ko, som happy. Vasíl, pôjdeme dneska linku X1. Tak, vytočíme. Pohode. Neviem, môžeme si troška nadísť. Aj celkom fajn. Ale tu nejak takto sa mi zdá, že odstavujú tu autobusy. Dáme si... Neviem, prečo mám pocit, že máme otvorené dvere. Dáme si linku to the board. Čiže meno nenastupové. Dobre, humor môj není. Obávam sa. Bude to divné, lebo budeme mať iba otvorené takto jedné dvere. Rád by som bol, kebyže si to dá tak nastaviť tuto. A neviem, čo to znamená, to Leaks Auto... Leaks, áno, Leaks, Skončíme ruka. Skony! Blika? Neblika. Nefunguje. Pokazili! Blika! Ide, funguje. Tak budem sa snažiť stavať aj smerovky. Nerobí to tak tiež, že tuk. Som troška nervózny. Dobre. Pôjdeme X1. Takže idem zlým smerom, takže... Ale neviem prečo tu není 73. Tu by som vyskúšal. Dlhá letisko, je mi to úplne jedno. X1, priemyselná zóna. Toto je pre mňa maturita, že jak to funguje. Tako podpusme. Áno, super. Dobre. Tak som si to tu nahodil. Poďme sieť. Ideálne by bolo ešte zavrieť. A zapnúť si chladička v notebookom, ktoré mám zapnutý len. Proste tak nejde, ale cecko mi ide dať smerovku. A to je celkom fajn. Ako je to kus blbé, lebo ideálne by bolo, ak by to je na quit school a it. Takové je doľava a... Priemyselná zóna. Industrial zone. Predné dvere asi otvárať nebudeme, ako ja si to vždycky tak hrám aj
Eurobus. Tak, môžeme ísť ďalej. Nasleduje zastávka. Ináč asi plánujem Logistické centrum. Druhého kanála, čo bude taký, že jak má Moonové laboratórium, takže budem vám tam dávať ako robiť toto, ako hento. Logistické centrum. Zastávka. Nasleduje zastávka. No, Next stop. a také veci. Fabriky. Závody, jak urobiť toto, alebo hento. Bude sa to týkať vás a z takýchto hier. Ako nainštalovať Roblox, to neviem, si vám dám. Nie, že by som vám to nechcel dať, ale budem si asi musieť vymazať Roblox a si to neurobím. Aj keď... Neviem, možno. Možno určite ako si vytvoriť YouTube kanál. Vám si dám. No určite. Zase si nerozumiem. Aha, dvere sú aký bolo otvorené. Nasleduje zastávka. Next stop. Si je XG. Nezvyk. Čo? Smerovky si sa dovolil. Vypne sa? Oni sa vypnú. Ja hrám 2 stejných hier a... Fúha. Zriedlo mi. A kde je X1? Jej, neviem, kde idem. Dúfam, že idem aj zle. To by som sa potesil. Kvetinová aleja. Otvoriť dvere, áno. Áno, to by som rád urobil. Zatvor. Nasleduje zastávka. Next stop. Tržné námestie. Takže tak, ideme na tržné námestie. Ak by niekto z nejakého dôvodu nepočul. Neviem, možno vám to pridám, ale podľa mňa je to dosť to učí. Tržné námestie. Nepodneval by som sa. Ako nie, že nepodneval. Nie, že by som sa nepodneval. Nečudoval by som sa, kebyže som išiel zle. A prečo furt sú tie blbé smerovky sú tam, kde nie som zvyknutý. Tu choď. Nasleduje A mám zastávka. červená, vieš kam sa strieť? Pri výjazde. Vstup do stanice Staré mesto. Exit for Old Town train station. A kde máme ísť? Pardon. Troška roztržiť. Tu píše, že I like. Aj neviem. Jej! Pravdel som odbočku. Co sa dnes neviem. Wow! Ste to videli? Tieto linky nemám veľmi rád. Som mal 3 konečné. Bo také, že okružné, to prehltnem. To je easy. Ocesie! A tu normálne sa rozsvietí spiatočka, ak proste brzdím. Aha. Prepustím? Tak, ale tam smiatočka. Smiatočka, áno. Spiatočka. Tak. Prvý. Pri výjazde.
stanice Staré mesto. Exit for all. Nasleduje zastávka. Next stop. Bajzovo námestie. No, budeme pozerať snad. Bajzovo Tam námestie. zberovka. Radnica a potom je ocesy. Čo tu mám na myške? Ja tu mám na prste. Tu chvíľu počkáte. Tento dvere. Nasleduje zastávka. Next stop. Radnica. Poď. Takto. Tie semafory sú dosť také, že blbé. No, ako nemusíš čakať, nemôžeš preletieť, ale chceš to realistické, čo si, ale ja na tom prdím, lebo máme video. No, by sme tu čakali, že 3 roky. Bo ako keď to hrám sám, proste. Ty si tam Airlines. Radnica. City Hall. A neviem, to je asi tiež niečo také, že tu nemôžu chodiť dlhé autobusy. No dobre, otváraj. Takto. Dobre, takže zase sem. Nasleduje zastávka. Dobre, vidím. Next stop. OC sieť. Co? Co ti je? Autobus? Nevajme. OK. Však to nič nie. Tak by si vystrahol. Áno, však tam vodí. Boha. Stojíme? Ako, podľa mňa byť vodičom autobusu je dosť ťažké, lebo troška mi to nejde šoferovať. Nie, že šoferovať, ale proste musíš si pamätať, skade ide tá trasa. No pri električkách toto nerieši. No riešiš. Ale riešiš to menej. Takto. No proste tam máš 20 Kde stojím? Rovno. Kde buche. Ešte ja idem na Ikeu? Tak z dnešného videa ešte nebolo všetko, ale lebo prečo?
dáme pauzu. Takto, ale... Jako sa mi to nezdá. Počkajte, to si preklikáme. Musím ísť lípkou po prozlu. Môžeme ísť ešte 41. Na novú štvrť. Zatváraj dvere. Tak, ale... to neviem, či nasleduje. Čakaj, ako to je? Cčko. A teraz neviem presne, ale sa mi to že ale potom nebude Ačko. Ocesiť. O, tuto. Ale tak. Ideš? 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 Nasleduje zastávka. Next stop. Knižnica. Pirácie sa myslím, hlavne. Myslím, že ideme tu. A myslím, že tak trošku... A myslím, že ešte natáčam, dobre. Tak, knižnica, tu budeme stať. Knižnica. Tak, presne. Tu asi majú byť zhruba dvere a tu koleso. Takto zavri. Piráti ciest 2. Nasleduje zastávka. Next stop. Piráti Kaštiel. ciest Manor 2. House. Piráti ciest 2 milióny 230. Lebo 2 milióny 230, neviem prečo mi nejde auto. Ahoj. Šrát, no vidíš. Vidíš, že to ide. Smerovečka. Jej, idem do protismeru. Na kolanice, jak v Prahe. Kaštiel. Manor House. No dobre, som zastal.
Akurát, jak som. Tak, môžeme ísť. Nasleduje zastávka. Next stop. Stanica Staré mesto. Old Town Station. Prestup na linky RS a ďalšie vlakové spoje. Ďalšie vlakové spoje, neviem jak ide. A možno je iba jedno. Ja, lebo to nekončí. Stanica Staré mesto. Old Town Station. Myslím sa, že jednotka nekončí, ale... Lebo jednotka je okružná linka. Ale ona ide tu, lebo ona potom tam je konečná. Tak tam, neviem, či vidíte taká cestička tam. A tam cestu ide 11. A skade to viem, viem to stavať, lebo som už stavať išiel, linku číslo 11. A išiel som to sám, lebo som nevedela. Nasleduje zastávka. Next stop. Tržné námestie. A niekde dole a toto viem, kde ideme. Takže tak. Teraz tu. Víc tento kopec, a tu keď sa stavím teraz. Buď sa za... A nepohne sa ani bohovi. Teraz budeme cúvať 3 týždne. Vieš čo? Kos. Súmetir. Mám 200 chutí, víc tam, dať si 41 a tvariť, že nič sa nestalo. A neviem prečo. Mám 2 kilometre medzeru. To nevidíte. Tvárme sa, že nič. Lebo ako nič. Nič. Ja. Keď som to vyšiel. Hoj. Nasleduje zastávka. Next stop. Tržné námestie. No ako mne sa nechcelo tu hrať 3 týždne s tým autobusom, keď to môžem vyriešiť takto. Takto. A dnes... Nervy. 3 týždne riešim víc dokonca jedného blbého, malého. Tak, smerovecka. Keď idem zlé, tak asi zlé, bude mať ten autobus zlé. Chcem ísť sa ďalšie otoka. Tržné námestie. Nasleduje zastávka. Next stop. Múzeum. Zase. Tak choď vo svojom smere. Logík.
Choď. Choď. No. Slikovník. Múzeum. Ako... No, dobre. Takto, toto. Tok. Totok. Fuck it! No. Nasleduje zastávka. Tam nechcem Next ísť. stop. Armádna. Tam nechcem ísť, tam, kde myslím, že pôjdem. No, armádna. Neviem, čo mám s hlasom, dodním jak súd. Armádna. Presne tak. Keď otvorím dvere, ani Boha nenastúpi. Tak. Závery môžeme ísť. Nasleduje zastávka. X-ko. Next stop. Kvetinová aleja. Presne to som chcel. Viete, prečo som si myslel, že takto fungujú blinkry, že Kvetinová aleja. ja potom ide to alika. Kvetinová aleja aj nie. Dobrý. Tak, môžeme ísť. Lebo takisto fungujú tie Nasleduje blinkry zastávka. aj v Driving Next Empire. stop. Tyrkisová. Z toho ste mohli vidieť diely. Ešte tu ideme. Takto. Poď, puls, puls! Nie, nie. Čo ti zavádza, jaký... Taký dement tam zavádza. Kári. Hej, stoj! Hej. Hej. No, vidíš. Vidíš, že sa tu dá. Prečo nehlasí? Prvé otvoril, je. Zadnú. Národnú. Som debil. Nasleduje zastávka. Next stop. Nové Lesovany. Nové Lesovany. Zaujímavá toto svetlo. Áno, díky, veľmi všetkým ďakujem. Nasleduje zastávka. Next stop. Daxnerova. Jo. Pirát ciest. Môžem trúbiť. Daxnerova. Všade môžeš trúbiť. Menujem jednu zastávku, kde by si nemohol trúbiť. Chápeš? Musíš všade. Všade. Zavri. A odpáď.
Takto. Nasleduje zastávka. Neviem, môžete dať Next vedieť v stop. komentoch. Nová štvrť. Mali. A aj keď sa vám páči video Stráviť zimu. Nová štvrť. Zimý obed. Konečná zastávka. Prosíme, vystúpte. Final stop. Please exit the vehicle. Takto. Nezastupovať. Zavri dvere. Takto. Poď. Tak. No a teraz už asi viete, čo to bude znamenať. Hej, Indy. Tak, z dnešného videa by to asi už bolo všetko. Ak sa dobre postavím. Yes. Ja sa teším na budúce. Čaute.